Moja manka má aké právomoci nado mnou? Slnko uvoľní nervy, keď vidí prírodu, a vy ste naopak Vianoce. Chceli by sme vidieť krv a gény pravého žida. Viem, prečo ste ma mazali. Rozdvojuje vám to mentalitu byť vo mne. Pán Hitler chcel odstrániť rasizmus, potlačanie génov, slobod, zeme. Samozrejme, nikoho to nechce, nikto, ani ja to nechcem nikoho, ani čierneho, ale uznávam toho čierneho ako jeho môj brat, keď žije tam, kde žije. Neviem, či svinský kabát pred slnečným súdom, keď ste ho predpísali a krvnej skupine. Čo, svinský kabát, že už nevyzlečeme? No, vy ho máte na veky. Bráňa mi opustiť cigánsku dieru a potom bráňa aj sexualite. Keďže sa neohrozujem, ani som sa nikdy neohrozoval, neohrozujem ani druhých, neporušujem zákon ani nič. Ja neviem, prečo to nechcete pochopiť. Učený svet nemá záujem. Ja ako o niečo nemám záujem, alebo niečo nechcem pochopiť, čo vyhovuje vám. Ešte raz som to povedal jasné a stručné, že neporušujem poriadok, ani žiadne pravidlá, ani zákony, ani som neporušil to posiaľ, takže... Prečo všetko rýchlo, hudba, básne a takéto ako umenie, že prečo to robím všetko rýchlo, lebo začína také tlakovaný, tuším za to volá, také začína niečo. Aby som náhodou niečo nevymyslel a náhodou sa to niekde, ale to sa nedá. To je. Ide o tú korunu, však vieme za čo robí, nie? Zlú životosprávu chcete nahradiť liekmi? Poškodzovať zdravie a potom pretekať s niekým. Ja že mám zvýšenú sexualitu? Kemet min? Skôr by som povedal, že vy máte zníženú. Vy komunistickí psychopati, jedna z formy židovstva, čo chce zabrániť politeizmu, si neuvedomujete, koľko chorú, lebo ísť proti slnku je choré priamo až úchylné. Na čej strane je slnko? Od 7.1.2020 litium o 150 gramov zvýšené. Posledná hospitalizácia za volanie sanitky bolo kvôli tomu, že som fajčil trávu, aj keď užívam 26 rokov a že som s tom nemal nikdy problém. Že kolísanie nálad, to není kolísanie nálad. Podľa toho, koho stretávam, no dotyčne sú viditeľné defekty. Koľko je vás psychopatov na mňa a ešte neuroplatky? Prečo bolo zvýšenie dávky liekov? Prečo ma kontroluje súd, ako to neviem? Podal som niekedy za 24 rokov u pána doktora, psychiatra, že ma niečo bolí, trápi, alebo že sa vymýka mi niečo spod kontroly. Ja viem prečo, len chcem vedieť zavázanie. Spoľahlivý liek, len keď sa musí kontrolovať krv, tak to je prečo, ako ja viem, obsah či hmotnosť. Jedna pani doktorka povedala, že som nebezpečný pre svet mimo tohoto štátu. Ja by som skôr povedal, že bude psychopatov nebezpečný som. A takých tu nikto nechce. Nemáš boský japonský liek Seplion. Lenže ja necítim, nevidím, nepočujem, čo by som nechcel. Nevidím, nepočujem, necítim. Ani chuť necítim. To, čo nechcem, takže ja neviem, prečo by som to mal akože to užívať.
Náladu má stále rovnako od roku 1994, lenže trochu ste ma rozosmiali s tými vašimi náboženstvami monoteistickými. To je zvýšenie nálady? Akože... Ste naozaj srandovní, lenže ja som vás vážnejší. Psychoaktívna červená západná kultúra. Slnko vám pomôže odhadnúť plnosť hlavy. To, čo máte v hlave, vidíte na slnku, ako sa cítite, tak to znamená, že sem niektorí nepatríte, lebo máte v hlavách iba somariny. Prečo blokujete pravdu? Ja viem, že nie ste dobrí ľudia. Pravda, lož, dobro, zlo. Žiadna nenávisť. Najradšej sa pozerať na to, keď niekto ublíži deťom slnka. Čo im potom slnko bude robiť? Nikto vám nechce ublížiť. My sa môžeme na vás pozerať, aké deti budete mať, ako budete vypadať, ale bez nás. Upozorňujem, bez nás. No tie synapsie je inteligentné, že robí si len výbery toho najlepšieho, a že ostatné potom nebaví. To je tak zvlášť, ne? Vy ne, že máte chyby, vy ste chyba. Vy si myslíte, že keď je veľa ľudí pokope, že tí majú pravdu? Ja si skôr myslím, že pravdu má inteligent, nie veľa ľudí. Obezita, suché oči, zahmlené. Vykrúcame sánku, zaťaté zuby, sopel v chlade, pri jedle, pití, vrelého, studeného. Nepokoj, sexualita. To je inakšia úbohosť, tá sexualita, čo robíte. Sluchové vnemy, blokovaná hudba, rónová, stabilita, sliny, lepkavé, had, červené žilky a podobné ukončenia v CNS. Parkinson, Alzheimer, močenie, inú imunitu, radosť. A čo vy chcete liečiť na mne, akože vy katolíci? Stravou sa mi točí hlava. Pamäť, sex. Koho obmedzujete na náboženskej slobode? Vy psychopati. Z Talianska sa vodia jadrový odpad. Vyhasovských bohníc. Ja musím odoslať knihy, všetko prečo to ja to nemôžem, ja bezpečné miesto, toto mi nerobte toto, že aby ste mali bezpečnosť vo svete, že dáte jadro ku mne. Ja odiesť si to ku svojim ľuďom, dobre, nie ku mne. Vietor duje piesen skale, skoro stále. Viete, keď má niekto symbol na kríži, lánka, vykrížená, nádor za schizofréniu, tak určite verte, že ja som na vine, lebo som z nejakšieho storočia. Nevnúcujeme nikomu nič, aj že to je ako. Murkáš očami prisledovaný TV, PC, fón. Sedí s prámenom pri kompe. Aký to je pocit, keď máte chybnú osobnosť v prírode, u slnka aj vo vesmíre? Ja sa vám to budem snažiť vysvetliť ešte raz. Bude to horšie, keď to nepochopíte, váš vzťah k slnku.